Prajme vám všetkým pekný deň. Ruku hore, koľkí z vás bývajú v byte a nie v dome? Práve pre vás je totiž určená dnešná epizóda. Ak ste niekedy túžili po čerstvých bylinkách, farebných kvetoch alebo dokonca vlastnej zelenine, ale nemáte záhradu, počúvajte ďalej. So šéfredaktorkou časopisu Záhrada Urob si sám s Monikou Felixovou si dnes povieme, ako si môžete vytvoriť vlastnú oázu na balkóne, ktorá vás bude celé leto tešiť a prinesie vás bližšie k prírode. Monika, vitajte. Ďakujem pekne, dobrý deň. Už ste tu nejaký čas neboli, teda som v štúdiu. Áno. A predpokladám, že ste sa venovali asi aj svojej niekoľkým z vašich záhrad. Áno. Počas vašich minulých rozhovorov vy ste spomínali, že teda chodívate na záhradu k rodičom tu na Slovensko, tak, že máte záhradu, vy bývate teda nedaleko Prahy, máte záhradu nedaleko Prahy a ešte aj na balkone pestujete. No to vzniklo tak trošku znúdzecnosť v tom zmysle, že tá záhrada nedaleko Prahy je v veľmi svažitom slnečnom teréne a s veľmi priepustnou pôdou. A zistila som, že máme tam krásne ovocné stromy, sú tam aj kvety, je to staršia záhrada, ale že sa mi tam úplne nedarí zelenine. Aj keď to treba 2-krát do týždňa tam zbehneme zaliať, čo je teda na zeleninu aj málo, aj keď som sa snažila aj také jednoduché veci pestovať ako cibulu, cesnak, tak sa tomu nedarilo, čiže mám tam aj problém s pôdou a problém s pôdou je žiť na dlhšie. No ale to mi nedalo, máme pekný veľký balkón relatívne, tak cez 2 byty pozdĺžný, cez 2 izby, pozdĺžný balkón, tak som si hovorila, že keď tie paradajky nebudú na záhrade, tak musia byť aspoň na tom balkóne. Takže som začala s pestovaním na balkóne a kým kedysi sme tuto v Bratislave mali krásny kvetinový balkón, tak teraz mám vyslovene zeleninový balkón. A kedy ste začali teda s pestovaním? Kedy ste si začali vytvárať takúto záhradu na balkóne? Podľa mňa to už bolo tak pred tými 3 rokmi, čiže keď chceme pestovať zeleninu na balkóne alebo kvetinačoch, tak na rozdiel od tých kvetov potrebujeme pomerne veľké kvetinače. Pri kvetoch máme takú skúsenosť, že aj keď máme menší kvetinač, tak kvety tam celkom dobre prosperujú, dokonca keď máme väčší kvetinač, tak do jedného veľa kvetov dostaneme a celkom to funguje. Pri zelení to tak nie je, lebo potrebuje veľa výživy, pretože prináša plody obyčajne, ktoré sú veľké, šťavnaté, ako by to boli uhorky, alebo aj tie zmienené paradajky, alebo kaleráb, alebo čokoľvek iné jahody. Preto pre zeleninu potrebujeme tie kvetinače väčšie. Uvádza sa povedzme na jednu rastlinu 20-25 litrový kvetinač. Čiže som pozbierala tak pred 3 rokmi, čo som ponachádzala väčšie kvetinače a to bol prvý rok, 2022, takže som začínala s niekoľkými kvetinačmi. Takže začalo to kvetináčmi a postupne to prerastlo do veľkej bujnejúcej záhrady. Môžeme to pestovanie na balkóne považovať za nejaký dlhodobý trend, alebo myslíte, že to nejako vymizne? Lebo teda už vidíme to akoby aj podľa dopytu, že naši čitatelia sa na to pýtajú, vyhľadávajú tieto témy, či to nejakým spôsobom v najbližších rokoch možno, že znova klesne. Čo myslíte? Asi ako so všetkým to tak sa striedá, že raz je väčší dopyt, raz menší. Mne osobne príde, že ľudia pestujú na balkónoch všeobecne málo. Že keď sa pozriem po sídlisku, tak vedela by som si predstaviť zelenšie tie balkóny a tie okná. Čiže aj výzva pre vás poslucháčov, že nebojte sa toho a skúste to, ak ste to aj nikdy nerobili. Dneska totiž to oproti minulosti máme aj niekoľko vychytávok, k tomu sa dostaneme neskôr, čo sa týka napríklad zálievky, keď radi cestujeme a opúšťame na nejakých pár dní byt. My sa k týmto praktickým veciam ešte dostaneme. Ale že ešte by som teda doplnila, že čo sa týka toho trendu, kedysi sa na balkone pestovali možno priesady, ktoré sme vysadzali do záhradky a rozhodne kvety. A možno k tomu trendu práve patrí to, že začínajú ľudia premýšľať aj inak, presne tí, čo nemajú záhradku a chcú si niečo vlastné dopestovať aj na balkone. A vďaka Bohu a trošku aj šlachtitelia na to počúvajú, takže vieme si dneska už kúpiť vyslovene aj balkónové paradajky, balkónové uhorky, čiže sú to rastliny, ktoré neurobia taký veľký, vysoký rast, ale naopak sú skôr kompaktnejšie, husto olistené, husto prinášajú tie plody, takže vieme si to aj z tých takýchto plodín vyskladať. No povedali ste, že šlachtitelia to reflektujú, sú špeciálne odrody, teda napríklad paradajok, ktoré sú určené pre balkón aj pre záhradu. Čo sa týka starostlivosti ako takej, je to jednak jednej, alebo sú tam nejaké veľké rozdiely balkón versus záhrada?
Sú tam určite rozdiely a tie vychádzajú z toho samotného stanovišťa. Stanovište na balkóne je stanovište extrémov, doslova. Keď si predstavíme prehriaté naše byty, ako sú v lete, zároveň všade máme betón, to mesto je prehrievané a zároveň ten betón sa vyhreje a večer teplo naspäť púšťa. Že my sami máme problém sa ochladiť, ani na balkóne nemôžeme spať, tak je teplo, ale zároveň to sála neustále. Čiže je to oveľa extrémnejšie ako niekde na záhradke, kde je aj na zeleň, sú tam aj stromy. A tiež, čo sa týka extrémov v zmysle možno sucha, čiže je tam viac teplo, väčšie teplo, o to väčšie sucho, rýchlejšie vysychajú nám kvetinače. Takisto, pokiaľ je otázka, či máme otvorený alebo zatvorený balkón v zmysle strechy, čiže keď by sme mali balkón bez strechy alebo terasu, musíme dávať pozor na nejaké prelievanie, musí byť vždycky odtok z každého jedného kvetinača, aby prebytočná voda vedela otiecť. Naopak, keď máme balkón so strechou, tak tam nemusí byť ten odtok, ale zase nevieme sa spoľahnúť na zrážky, že napríklad pôjdeme na 3 dní preč, ale budú zrážky, čiže nám zaleje. V takom prípade nám nezaleje. A tiež, ešte, čo sa týka toho, že to samotné extrém, že tú rastlinu dáme do kvetinača, čiže ona nemôže koreniť tak hlboko a tak do šírky, ako by korenila vo voľnej pôde. Rozumiem, ale tak tomu pomáhajú práve tie špeciálne odrody. Asi. Áno, a tá naša starostlivosť a ešte si povieme pár tipov, ako na to. No, spomínali ste teda, že pestovaniu na balkóne sa venujete už približne 3 roky. To je tretia sezóna. Štvrtá sezóna. A z ktorej úrody ste sa tešili najviac minulý rok? Čo vás najviac potešilo? Boli prekvapenia, to je pravda. Aj pozitívne, aj negatívne, priznám sa. Na balkóne, okrem napríklad balkónových paradajok, môžete pestovať aj klasické odrody. To som aj skúšala aj ja. A tie mi priniesli trošku sklamanie. Vlastne môžem vám potom poskytnúť aj fotky. Mám to pekne celkom zdokumentované celé 2 sezóny. Na fotkách to vyzerá fajn, že tie odrody, teda tie plody tam sú pekné červené, sú aj zelené. A mala som klasickú tyčkovú paradajku, takú čerešňovú, ale mne to prišlo stále málo, že je toho málo. Že vlastne som zvyknutá zo záhrady, že máme plný koš paradajok. No a túto to bolo o tom, že zozbieram 8 plodov malých a čiže ten balkón nie vždycky je aj o množstve, ale je skôr o tom, že naozaj niečo si dopestujeme, čo viem si úplne najčerstvejšie otrhnúť a zjesť. To isté jahody. Vieme tam mať ideálne celoročné jahody, ktoré plodia opakovane, ale tiež to napríklad nebolo na koláč. A bolo to ale o tom, že viem si to dať na koláč, ale hore na tú smotanu, hej, že nebudem mať jahodový koláč, ale dám si pár jahodok. Alebo do jogurtu presne, a keď ich bolo veľmi málo, tak som otrhla, povedzme, každý týždeň ku koncu sezóny len 2 jahody, ale urobili sme si k večeri pohár vínka, každý dostal 1 jahodu a mali sme jahodu čerstvú z balkóna vo vínečku a vo šampanskom. Čiže vedieť si vychutnať potom aj nejakú maličkosť, čiže súvisí to s tým. Že nie vždy to vyjde teda v takom rozmere ako v tej záhrade. Áno, že a je to ale aj vzhľadom na množstvo tých rastlín. Ale pýtali ste sa na to, čo ma prekvapilo pozitívne, tak minulý rok, aj predminulý vlastne papriky. Vôbec som nečakala, že tam dopestujem krásne veľké papriky. To ma prekvapilo pozitívne. Minulý rok už pribudli klasické nakladačky som tam dala a zberala som, alebo keď necháte trošku preraz nakladačku, nie príliš, ale trochu, tak ju viete použiť do šalátu alebo k raňajkám len tak na zakusovanie, čiže tie ma prekvapili milo, do nich pôjdem znovu, ako sa povie, tento rok do nakladačiek, čiže to ma prekvapilo, ale úplne najviac ma prekvapila obyčajná tyčková fazula, ktorú som vysadila vlastne do nádoby, ktorá je pri stene a hovorila som si, že na to ťahanie namiesto tyčiek využijem vlastne špagaty, ktoré používam na bielizeň. A tak sa vlastne stalo. Ona veľmi rýchlo rástla a ona plodila opakovane aj od spodu, že neustále dorastali nové výhonky. Aj keď som to na spodu zozbierala, znovu to dorastalo a zároveň asi 3 metre som im pomáhala sa obtačať, alebo tak 2,5 metra obtačať na tých špagátoch, kde vešiam bežne prádlo a všade mi tam viseli tie fazule. A mala som ich potom tak veľa, milujem fazulovú polievku
ale už som nechcela každý týždeň variť fazulovú polievku, čiže sme skúšali aj rôzne závitky, dokonca nejaké 2 zbery išli aj priamo do mrazničky na neskôr, čiže tyčková fazula minulý rok bodovala úžasne, mala som ich asi 5-6 kusov. A čo podľa vás bude bodovať tento rok? Tento rok... Máte nejaké očakávania? Chcem pokračovať tej tyčkovej fazuli, ale mala som minulý rok na veľmi slnečnej strane. Tento rok chcem dať viacej do tieňa. Zdalo sa mi, že to slnečko je až tak nesvedčí. Čiže na takú menej slnečnú stranu balkóna ju dám. A zároveň chcem vyskúšať ačokču. Je taká možno menej známa plodina. Veľmi je to rozšírené medzi permakulturistami. Čiže mám aj od takého pestovateľa dobré semená, ktorý pestuje aj klasické veci, ale aj trošku takéto permakultúrne tieto semienka. A je to taká netradičná plodina pôvodom z Ameriky, ktorá rastie podobne ako uhorka, čiže tiež potrebuje sa ovíjať. A zároveň prináša také malé zelené plody, ktoré v čerstvom stave sa také 2-3 cm sa dávajú do šalátov, sa nasekajú do šalátu. Ľudia dokonca z toho robia pridávajú do leča. Dá sa to zavárať ako uhorky na sladko-kyslo. Čiže očakávania tam sú. A práve presne chcem na to využiť opäť tie špagaty, ktoré mám na prádlo. Ja som hovorila, že máme dlhý balkón, čiže aj z jednej a druhej strany sa mi môže niečo popínať a ešte stále budem mať kde vešať. Čiže fazula aj tú ačokču plánujem dať vlastne na tú menej slnečnú časť a na tú slnečnú tento rok pôjdu paradajky a uhorky. Tak držím palce, nech teda tohto ročná sezóna tiež prekvapí v čo najlepšom. No, ďakujem pekne. A poďme teda naspäť k téme. Aké druhy zeleniny alebo teda kvetov momentálne fíčia? Čo tak máte pocit, že sledujete a že aj vás to možno lákalo, ale už napríklad nemáte miesto, že čo by ste ešte možno odporúčili našim poslucháčom? Myslím si, že aj na toto balkónové pestovanie sú úžasné napríklad trhacie šaláty, alebo aj celoročné šaláty sú dneska dostupné. Pokiaľ ich pestujeme na jar, tak ich dáme na to slnečné miesto, ale pokiaľ v lete, tak ich dáme do tieňa, povedzme zložíme ich dole alebo do menej slnečnej časti. Vyhla by som sa napríklad hlavkovým šalátom, lebo vlastne na hlavku čakáme pomerne dlho a potom mu len zoberieme. Kdežto také tie takzvané trhacie šaláty, tie vlastne oberáme postupne tie lístky. Čiže ja to mám z jednej rastliny také 3-4 zbery a postupne olamujem. Čiže a stále dorastajú. Alebo aj také kučeravé šaláty. Takže to je veľmi dobré. Čo sa týka kvetín, máme tu veľmi veľa. Dneska majú ľudia v obľúbe také zo stredozemia, čo sú rastliny, levandule, neustála stálica, máme muškaty, ťahavé, popínavé. To sú naozaj stálice, lebo sú totálne osvedčené, overené, nič takmer ich nenapáda. Oleandre sú úžasné. Tam je problém s prezimovaním, nie každý vie prezimovať a taktiež taký trend alebo hit je možno olivovníky. Ľudia začínajú pestovať vo veľkom, kupovať. Mali by byť už aj nejaké druhy, ktoré viacej zniesú mráz a keď máme slabú zimu, tak je pravdepodobné, že na chránenom stanovišti nám prezimujú. Takisto máme popínavé rozmaríny, tie vieme doplniť, tie sú výborná bylinka. A všeobecne bylinky si myslím na tom balkone sú ten trend, okrem kvetov. Ja mám pocit, že celkom akoby stúpa tá popularita, alebo teda drží sa popularita aj eukalyptu posledný rok. Áno, eukalyptus je tiež. To je vlastne taký aj rozvonia, ale je aj veľmi tak vizuálne príťažlivý. Aspoň teda pre mňa. Áno. Ja som veľký fanúšik teda eukalyptu. No dobre, ale povedzme si teda otvorene. Vy to viete veľmi dobre porovnať, keďže máte aj záhradu, máte záhradu teda v záhrade, ale máte aj záhradu na balkone. Je to dobré alternatívne riešenie pre tých, ktorí by sa možno aj chceli vyblázniť, ale nemajú tú možnosť ísť do tej záhrady? Určite áno. Poznám niekoľko ľudí, čo pestujú vyslovene zeleninu na balkone. Ja sa snažím testovať ako keby rôzne tie plodiny, že aj pestujem aj reďkovky, aj kaleráby, tie šaláty, ako som spomínala, a tie plodové zeleniny. Jahody tam mám aj celoročné, mesačné, ale niektorí napríklad pestujú vyslovene cieľene len také niekoľkoročné papriky štiplavé, také tie paprika čínska, paprika bobulnatá a zároveň ich prezimujú. Čiže to je kultúra, ktorú si viete na tom balkone, ale je dobre mať zasklený balkón potom, prezimovať, alebo mať nejakú studenšiu miestnosť jednu v byte, kde to viete lepšie prezimovať. A tiež
som videla, známa mi ukazovala fotky a je to tiež inšpirácia pre mňa. Ona vlastne, ako mala papriky klasické na balkone, tak zobrala celú tú nádobu a premiestnila ich do studenšej, ale svetlej chodby v byte. A tam potom papriky zbierala až do decembra, ešte pekne červenali. Potom ich trochu ostrihala, lebo tá rastlina, keď nemá ideálne podmienky, trošku trpí. A my jej tým, že ju trošku ostriháme, tak jej vlastne pomôžeme. No a teraz vlastne už ich zase vykladá von na tú terasu. Lebo klasická paprika je dvojročka napríklad. Áno. A to je paprika ročná, ale vlastne tie ostatné, tie z Ameriky, také trendové, štiplavé, tie sú niekoľkoročné, 8-10 ročné. Takže to si viete dopestovať. A úplne úžasné, to bola tiež pre mňa zaujímavá inšpirácia. Predávač v záhradníctve, sme sa tak dali dlhšie do reči, ukázal mi fotky zo svojho balkona v Pezinku, z garzonky, žije v garzonke, má balkón, má ho zasklený a nechal tam paradajky. A v apríli počas zimy mu veľmi neplodili, nesmie tam samozrejme mrznúť, ale v apríli už mu začali dozrievať začiatkom apríla prvé paradajky. Takže ten ťahá tú sezónu až doteraz, dá sa povedať. Čiže vieme, ako keby, vieme si takto poradiť a pomôcť a myslím si, že je to inšpirujúce. No, vy ste teda spomenuli, že vy máte veľmi veľa fotografií aj z toho, teda ako ten váš balkón vyzeral akoby na začiatku sezóny, ale akože ako vyzeral jednotlivé tie zberové, áno, časozber fotograficky, ale vlastne ako vyzeral ten balkón počas zberu jednotlivých druhov. Tak my vlastne v YouTubeovej epizóde, k tejto podcastovej epizóde, ktorú možno práve teraz počúvate, alebo teda chceli by ste si naladiť, ale neviete si to úplne zvizualizovať, my tam pridáme niekoľko fotografií práve z balkónu Moniky Felixovej, aby ste teda mohli vidieť, ako vyzeral ten rok 2023 alebo 2024 u nej na balkóne nedaleko Prahy. A možno vás to teda inšpiruje, čo sa týka pestovania rôznych ďalších druhov a budeme vám v tom držať palce. Poďme ale opäť naspäť. Padlo tu veľmi veľa názvov rôznych druhov zelenín. Skúsme si to možno zhrnúť. Aké sú také, že najpopulárnejšie druhy, alebo ktoré druhy vysiať alebo vysadiť, pokiaľ chceme ísť na istotu, že chceme dosiahnuť tú úrodu? Tak určite sú to tie trhacie šaláty. Veľmi dobre na balkone kličia aj reďkovky. A pri tých reďkovkách je to pre mňa pozitívne aj v tom, že z reďkovky vieme využívať aj vňať do rôzneho pesta, do rôznych pest, takých kombinovaných, čo napríklad z obchodu si úplne netrúfam, lebo nekupujem si reďkovku, kupujem si väčšinou klasickú a trošku sa obávam, striekali, nestriekali, koľko striekali, kedy striekali. Na tom balkone vlastne to mám bio, dá sa povedať. Čiže viem používať aj túto vňať. Zároveň som si tam nechala vysemeniť, možno poznáte tú burinu, hviezdica prostredná, kedy si sa jej hovorilo kuračka, lebo sa hádzala sliepkam, ktoré ju milovali. A teraz v tomto predjarnom období, čo sme mali, jednak som začínala zbierať aj šalát, ale aj túto kuračku som pridávala do šalátov. Nechutí mi z nej samostatný šalát, ako prídavok je to dobré. Čiže mám nejakú bio zeleninu z vlastného balkona, to máme tak na istotu. Ďalej vieme si buď predpestovať nejakú priesadu paradajok, či už balkonovej, alebo aj klasickej. Takisto si vieme predpestovať uhorky, alebo si vieme teraz v máji kúpiť priesady paprik, uhoriek a môžeme ich rovno týmto spôsobom vysadiť. Kaleráby takisto, vieme si ich buď predpestovať, alebo kúpiť priesadu. A podobne mladé kalerábové listy vieme spotrebovať. Ale možno tí zájomcovia, ktorí ešte nemajú tú skúsenosť, asi keď prídu aj do nejakého záhradníctva alebo špecializované predania, asi keď povedia, že to chcú na balkóne, im asi vedia poradiť, že? Áno, ale možno z mojej skúsenosti mám takú drobnosť. Ja som si takto kúpila po 2 roky balkónové paradajky, tam máme taký malý trh nedaleko paneláku a aj tento rok ich majú balkónové paradajky. To som neodolala, nemala som vlastné sadeničky. Ale tie ma veľmi, veľmi sklamali a to bolo z toho dôvodu, lebo ja neviem, aká to bola odroda, ale evidentne to bola odroda, ktorá vlastne mi zaplodila ako keby len 2-krát, zostala veľmi maličká a ja som zvyknutá, že paradajky plodia až do oktobra a ono už vlastne v lete bolo koniec. Ale tento rok, lebo známa mi ukazovala, mala napríklad odrodu Tom Fowl, alebo ja tento rok budem skúšať odrodu Baby Neck, že vlastne sú to odrody, ktoré ona ich dá treba 3-4 do veľkej nádoby, ale ukazovala mi naozaj
krásnu, obrovskú rastliny obsypané, vyzeralo to ako jedna rastlina, obsypané plodmi. Čiže už som sa rozhodla, že po tretíkrát nekúpim si balkónovú no-name rastlinu z trhu, ale že cieľene už pôjdem po tej odrode, lebo videla som u známej, že sa to dá. Takže... Jasné. Čo sa týka byliniek, tak ktoré sa oplatí vysiať, alebo teda kúpiť si sadeničku na balkón? Čo sa týka byliniek, máme viac možností. Ja napríklad mám rada, že si kúpim bylinky zo supermarketu a ja si ich vlastne na tom balkone rozsadím z jednej tej rastliny, ako keby doslova roztrhnem ten koreňový systém, opatrne samozrejme, a skúsim to vysadiť na viac miest. Toto robím s bazálkou, robila som to aj s pažitkou, dokonca s petržlenom, kučeravým aj klasickým, s oregánom. Vieme to takto spraviť aj v záhrade a namnožiť si rastliny, ale vieme to takto použiť, pokiaľ sme nestihli vysiať, tak to vieme urobiť aj takto. Pri bazálke je dôležité, že ju zaštipujeme, vrcholček, a keď sa objavia kvety šup rýchlo do jedla, lebo nechceme, aby nám rastlinka vysemenila a ukončila predčasne svoj rast. A naozaj bazálka vydrží do mrazov. Takže vieme z jednej rastlinky, aj keby sme si ju kúpili teraz v záhradníctve krásnu jednu rastlinu, tak ju mali by nám vydržať do mrazov. Pažitka takisto potom, keď ju ostriháme, postupne dorastá znovu. Čiže to je úžasné a petržlen tiež postupne dorastá. Čiže z tej bylinky, čo je v supermarkete na jedno použitie určená, tak si vieme ju vysadiť aj na balkón alebo aj do záhrady a urobíme si rastlinu na x použití. My sme sa spolu aj pred časom rozprávali práve o pestovaní kuchynských byliniek v kuchyni. Ano. Vieme uplatniť ten istý princíp aj teda na balkone, ktorý platí aj v tom interiéri. Môžeme to uplatniť aj v exteriéri. Pýtam sa preto, že by sme vlastne rovno mohli našim posluchačom povedať, že ak teda majú záujem pestovať kuchynské bylinky, vlastne máme na to vyhradenú celú jednu epizódu nášho podcastu. Áno, ale vlastne v interiéri väčšinou tie kuchynské bylinky nevydržia. Dneska už nám predávajú takzvané inteligentné kvetináče, ktoré majú zabudované LED svetlo. A to je možnosť, sú pekné dizajnové, sú dosť drahé, ale už sa dajú nájsť aj sem tam také menšie, lacnejšie kusy. Čiže dá sa trošku pogoogliť a popozerať. A vieme takto tie bylinky v kuchyni, v interiéri, aby nám prežili dlhšie. Takže vieme ich takto pestovať. A druhá možnosť je, že naozaj ich vysadiť a dať ich na balkón. Ale v tom prípade je lepšie, pokiaľ si ich kupujeme zo supermarketu, ich rozsadiť. Alebo kúpiť zo záhradníctva a vysadiť peknú veľkú bylinku na balkón, kde dostáva to priame slniečko. Ale napríklad ligurček, pažitka, oregano vám na balkóne celkom aj meta, medovka vám spoľahlivo pomerne prezimujú. Takže viete ich opakovane potom používať. A čo ovocné druhy? Ovocné druhy existujú dneska zakrslé odrody, broskyň, dokonca morušu som si včera kúpila na festivale záhrad a hobby, ktorá má mať len 1,5 metra. Budem ju teda dávať do záhradky, nie na balkón, ale minifigovník som si tam kúpila a ten pôjde na balkón, lebo v Kralúpoch v záhrade sa mi nedarí figa, na rozdiel od túto blízkosti Bratislavy, ale osobne nie som priaznivcom toho a poviem vám aj prečo. Vlastne ten stromček na jar nám začne pučať, my sa tešíme, chvíľku kvitne, je veľmi pekný, ale potom trvá niekoľko mesiacov, týždňov až mesiacov, kým nám zaplodí. A často, povedzme, tam máme na balkone tú jednu paličku, priniesie možno 2, 3, 4, možno keď budeme dobre hnojiť, dobre to bude opelené aj viacej tých plodov, a tak sa potešíme z tých 4 plodov. Ale vlastne tú rastlinu možno, keď máme veľký kvetinač, 2-3 krát do týždňa neustále zalievame. Mne to príde dosť také neefektívne a vlastne na tom balkone, aj keď tá úroda nie je obrovská, ale je stále niečo. Čiže mňa stále niečo poteší. Čiže tá starostlivosť, že ja to napríklad v lete aj denne polievam, že sa mi vráti v tom, že aha, už si niečo otrhnem, už tu zase niečo dorastá, alebo bude uhorka, za chvíľu už bude uhorka, za chvíľu už bude paprika. Kdežto príde mi to ovocie alebo aj rybezle, že to raz pozbierate a potom zase nič. Zase musíte to len polievať, starať sa o to. Problém s prezimovaním, že z môjho pohľadu to nie je konkrétne na balkone také super. Možno keby mal niekto väčšiu terasu, ako sú strešné terasy alebo aj veľké balkónové terasy v tých väčších bytoch, tak možno tam, prečo nie? A má tam aj automatickú závlahu, majú koľkokrát už na takýchto moderných bytoch a moderných balkonoch.
tak tam akože dobre. Ale na také moje malé pestovanie na tom balkóne si myslím, že možno by sme neboli z toho takí nadšení, ako môžeme byť zo zeleniny. Ostajeme teda pri tých rastlinách, ktoré nám robia väčšiu radosť, ako sú tie rôzne ovocné druhy. Ako teda okrasné rastliny? Zaujíma ma to, že či dokážeme skombinovať možno nejakú vizuálnu estetiku alebo krásu, nejakú, že akože vysadíme si tam peknú rastlinu, ktorá zároveň akoby bude užitočná, že sú dostupné napríklad aj nejaké kvety, ktoré akoby priťahujú napríklad opeľovače alebo odpudzujú nejaký hmyz, ktorý tam nechceme. Tak vlastne veľa tých byliniek stredomorských, ako je levandula, rozmarín, šalvia, sú zároveň veľmi krásne, lebo krásne kvitnú. Keď ich nebudeme stále strihať, tak nám vedia krásne zakvitnúť, alebo striháme len časť. Zároveň ich vôňa odpudzuje možno nejaký dotierný hmyz, ale zároveň tým, že kvitnú, lákajú tie opeľovače. Ja mám balkón na 8. poschodí a teda tešila som sa aj z tých opeľovačov, že mi tam chodili a našli ten balkón. Balkón objavili aj vožky, čo ma už tešilo menej, samozrejme. Čiže aj to 8. poschodie si vedia nájsť aj hmyz rôzny. Lienky som tam mala, vzdochu dokonca takú, ktorá je škodlivá, takže tie som potom sa snažila likvidovať. Na jeseň to objavili vzdochy, ale bolo ich málo našťastie. Ale zároveň, keď môžem odporučiť, práve od hmyzológ, máme tu veľmi známeho, populárneho už dneska hmyzológa Adriana Purkarta, ktorý aj prispieva do nášho časopisu. On má tiež balkón a on ho pestuje na ňom rastliny trošku z iného hľadiska. On chce poskytnúť čo najviac potravy hmyzu. A ako najlepšiu rastlinu, top rastlinu na balkón, ktorá je pekná a je na ňom veľa hmyzu, veľmi veľa hmyzu, je kocúrnik, nepeta. Tiež som mu mala, mám ju v záhrade a jej výhoda je, že ona opakovane kvitne. Čiže kvitne už teraz, v záhradke mi rozkvitla už teraz, potom má takú kratšiu pauzu, potom sa aj ostriha a znovu kvitne. Čiže ona opakovane kvitne pomerne dlho a vieme si ju skombinovať, je taká nižšia, keď môžeme ju nechať prevísať trošku cez ten kvetináč, taký skôr rozložitý rast, čiže vieme si ju skombinovať, si myslím, aj s rôznymi druhými kvetov, ako takú podsadbu, alebo zároveň ja som mala aj pri tých kaleráboch napríklad, lebo som si chcela dopestovať tie sadeničky. Čiže určite kvitnúce aj tie rastliny, ktoré máme pre užitok, vieme aj takto rôzne kombinovať. Dôležité je skôr sa hľadiť na to, na požiadavku, čo sa týka množstva vody a svetla. Podľa toho ich skombinovať do jedného kvetinača alebo vedľa seba aspoň. Takže už to naozaj nie je iba o tých muškátoch, že vyberáme červené, ružové a strakaté. Nie. Môžeme zostať, niektorí sú stále takí klasici a naozaj idú po tomto osvedčenom muškate, ale dneska máme veľa možností. Čiže aj tie trvalky niektoré vieme uplatniť na tom balkone. Samozrejme, letničky sú výhodnejšie, lebo nám kvitnú celé leto. Nepeta je, tam vám prezimuje trvalka. A máme tam tie pauzy v tom kvitnutí. Ale ešte ste sa pýtala na takéto zdravie, možno aj pôdy. Niektoré rastliny je dobre pestovať aj kvôli zdraviu pôdy, hlavne v záhrade, ale pokiaľ čerpame do kvetináčov na balkóne nejakú pôdu zvonka a nekupujeme ju, môže sa stať, že tam bude obsahovať škodlivé háďatka. A v takom prípade je dobré vysadiť si aksamietnice, tradičné letničky a nechtík. Pretože tieto aksametnice sa vždy hovorilo, že odpudzujú muchy a komáre, ale zároveň oni vylučujú do pôdy zložky, ktoré nemajú radi tieto háďatka, čiže dokážu postupne obmedzovať výskyt háďatiek. Čiže to sú také kvázi sanačné rastliny. No, my sa teraz rozprávame na začiatku mája. Stíhame ešte niečo vysadiť? Áno, stíhame stále. Momentálne sú v predaji priesady papriky, paradajky a uhorky. Čiže to nie je problém si zabezpečiť. Hovorím, že aj keď máte možnosť popínať, môžete si urobiť peknú treláž na balkóne alebo využiť ako ja, môžete využiť špagaty na prádlo, dokonca som využila zábradlie, tam sa mi popínal hrášok, čiže vieme si kúpiť aj popínavú uhorku, keď nestihneme balkónovú, vieme to priväzovať od treláž alebo napríklad do tie špagaty.
ale zároveň ešte stále môžeme vysievať. Čiže uhorky vieme vysievať, vieme aj v júni ešte vysievať uhorky a teraz v máji, keď už máme teplo, tak fazula je napríklad teplomilná. Čiže buď môžeme skúsiť tiež tú ťahavú, pokiaľ jej vieme dať priestor na špagáte, alebo máme tie kríčkové fazule. Tie vieme potom vysievať aj opakovane, pretože majú kratšiu vegetačnú dobu, tieto kríčkové, pomerne rýchlo vyplodia a potom si vieme vysieť znovu ešte povedzme na konci júna, aby pre tým neskorší zber. Takže nemusíme sa báť, ešte máme dostatok času, ale už je dobré si čím skôr teda vysievať. Nech sa môžeme čím skôr tešiť vlastne z úrody. Áno, to je pravda. Čím skôr vysiejeme, tým skôr bude úroda. Vy ste spomenuli na začiatku, že trochu to odštartovalo to vaše pestovanie, práve to, že ste teda aj našli tie nádoby a ste sa teda rozhodli, že idete do toho. Skúste možno našim posluchačom poradiť, že aké druhy tých kvetináčov na ten balkón sú k dispozícii na trhu, možno aké sú ideálne kúpiť, na čo myslieť vlastne pri tom, keď ich vyberáme. Mm-hmm. No dneska tie možnosti sú obrovské. A vyslovene už aj predajcovia alebo výrobcovia sa zamerali na to, že ľudia chcú pestovať tú zeleninu. A potrebujeme veľký objem. Takže naozaj si viete kúpiť aj také estetické, dizajnové, pekné kvetináče, ktoré sú aj samozavlažovacie a sú vyslovene určené na tú zeleninu. Ideálne by bolo, pokiaľ sú plastové, vyberať taký plast, čo je mrazovzdorný a je vhodný aj na UV žiarenie, pretože plast väčšinou, pokiaľ nie je určený nemá tam nejakú zložku ako ochranu UV žiarenia, tak nám na slnku aj na mraze veľmi krehne a po nejakých 2-3 rokoch sa nám začne rozpadať. Čiže dobre je si dať pozor na tento materiál, aby sme vybrali aj mrazovzdorný. Ak by náhodou mala nádoba dvojitý obal, tak je to veľmi dobré, za chvíľku poviem prečo. Potom máme starú osvedčenú keramiku, terakotu, tá je tiež veľmi dobrá. Ale zase naopak je ťažká. Čiže to môže byť aj veľká nevýhoda, lebo ten balkón zase, pokiaľ si predstavíme, že tam dáme 6 väčších terakotových nádob, kde dáme nejaký substrát, ktorý bude potom vlhký, tak aby náhodou nejaké staršie balkóny, aby sme to neprehnali s nosnosťou, pokiaľ sú pred rekonštrukciou napríklad. Takže na toto tiež dať pozor. A určite sa lepšie manipuluje s tými ľahšími plastovými. Možno by som zmenila farbu, si teda teraz sú veľmi populárne tmavosivé, sivé nádoby, aj keramické alebo tieto plastové, len tam si musíme uvedomiť, že keď máme balkón a to slniečko na tom našom balkóne nám bude prážiť priamo na ten kvetináč, že nemáme napríklad plné zábradlie alebo to nevieme nejako zakryť iným spôsobom, tak vlastne sa veľmi plast tmavý prehrieva. A prehrieva sa nám zároveň potom ten substrát a aj tie korene tam, tá voda, tá vlhká vlhkosť. Takže ideálne ísť do bielej farby? Alebo do nejakej svetlej? Určite z tohto pohľadu je lepšia svetlá, alebo je to klasická terakota, ale keď napriek tomu by sme chceli zachovať si ten dizajn, tak poďme aj do dizajnu, ale na tú stranu, kde nám dopadá to slniečko, možno, že to je na okraji práve tej terasy, tak tam môžeme dať buď nejakú drevenú dosku, alebo na mojom balkone, ja som si povedala, že sa nepotrpím na tú estetiku, budete to vidieť aj na tých fotkách, tak som tam dala koreňovú časť, kartón. Obyčajné škatule som rozobrala a vlastne iba som tam dala kartón. Čiže to slniečko práži na ten kartón a tie korene sa mi tak neprehrievajú a funguje to veľmi dobre. Ale takáto forma nejakého zatienenia, tak tu môžeme využiť vlastne bez ohľadu na farbu asi toho kvetináča. Presne tak, bez ohľadu na farbu, lebo je pravdepodobné, že hlavne tu na juhu, v týchto horúčavách sa nám môže aj tie svetlejšie prehrievať. Veľmi dobrý tip, jak som hovorila, že je to dvojité, keď bola dvojitá stena, ale vieme si dvojitú stenu aj vykúzliť doma. Urobíme to tak, že potrebujeme 2 rozdielne veľké kvetináče. Jeden je ten menší, v ňom je rastlina zasadená a ten menší vložíme do toho väčšieho a dôležité je, aby mi tam ostali nejaké 2-3 cm voľné. A do týchto 2-3 cm voľných vieme dať ideálne mach, napríklad keď vyhrabávame mach zo záhrady na jar alebo niekde si zoženieme mach, dáme tam normálne sušený mach, vieme si tam natrhať kartón, povedzme, alebo dať aj možno slamu, ale mach je v tomto lepší, nebude nám plesnivieť, najlepší, lebo ten mach potom budeme rosiť. A čiže vyslovene tej rastline v lete, jak ju zalejeme, môžeme zalieť ten mach, alebo ten mach budeme rosiť a ten mach vlastne on dokáže neustále
zväčší trošku svoj objem, nabere tú vlhkosť a postupne ju zase vyparuje. A naozaj sa nám nebudú prehrievať ani tie korene a aj tie rastliny budú mať také príjemné mikroklíma, že zo spodu im pôjde tak trošku vlhkosť vzdušná. To je veľmi dobrý tip toto s týmto máchom. To by mi vlastne nenapadlo. Mňa tiež nie. Získala som tento tip. Bude onedlho víkend otvorených parkov a záhrad a bola som na záhradách Pražského hradu. A prehliadku nám robil záhradník, ktorý sa o ne staral už veľa rokov a hovoril, že presne toto robia s muškatmi a oleandrami a inými rastlinami v lete, pretože presne majú ich v kvetináčoch veľkých a je tam veľa aj teda nie betónu, ale tam veľa kameňa a tak ďalej, možno tehál, čiže je tam horúco a takto tým rastlinám vedia uľahčiť. Spomenuli ste terakotu, spomenuli ste plast, ktorý z toho, čo ste hovorili, mi vypadáva ako najlepšia možnosť, pokiaľ teda je odolný voči UV žiareniu, alebo teda UV lúčom. Celkom populárne v súvislosti s tou sivou farbou sú práve betónové kvetináče. Tak čo s nimi? Betónové kvetináče si myslím, že sa predávajú z pravého betónu len také menšie, lebo betón je pomerne ťažký materiál, čiže si myslím, že také tie veľké kvetináče, ktoré vyzerajú ako betón, keď k tým prídeme, zistíme, že sú vlastne z plastu, že je to nápodobenina. Čo sa týka betónu, tak úplne by som ja s tým spokojná asi nebola. Sice farbu má väčšinou takú svetlú, ale betón pomerne aj nasiakava vodu, čiže on ako keby trošku tým rastlinám bude tú vodu možno odoberať. Nemám tú skúsenosť, čiže toto je možno niečo, čo by bolo dobre vyskúšať a ako sa to osvedčuje na balkóne. No, spomenuli ste vodu. A vodu ste spomenuli ešte na začiatku epizódy a hovorili ste vlastne o tom, že je veľmi dôležité vlastne myslieť na odvodnenie týchto rastlín, ktoré máme na balkone. Prečo je teda to odvodnenie tak kľúčové? Väčšina tých rastlín, ktoré pestujeme, nie sú vodné rastliny a to, keď majú premokrené korene, že tam voda stojí, doslova stojí, čo sa v tých kvetináčoch, pokiaľ nemajú otokový otvor, môže stať, tak oni začnú hniť. Oni sa tieto korene začnú dusiť, začnú odhnívať a postupne sa tá hniloba neraz môže preniesť aj hore na tú rastlinu a rastlina nám odumrie celá. Keď máme samozavlačovacie kvetináče, čo sú teraz celkom populárne, tam nemusíme používať drenážnu vrstvu, povedzme z keramzitu, pretože vlastne rezervoár vody je vytvorený. Ten keramzit, ktorý používame do kvetináčov, povedzme veľkých, ktorí nemajú otokový otvor, tak ho používame vrstvu povedzme 5 cm preto, lebo si chceme vlastne vytvoriť ten rezervoár vody. Zároveň ja som si tú vrstvu zakryla bielou netkanou textíliou a až na to som vlastne sypala pôdu. To je z toho dôvodu, lebo inak tá pôda prepadá medzi tú drenáž a trošku to ako keby stráca ten efekt, že v podstate mám potom pôdu s nejakými kamienkami, ale chcela som, aby tam ostala nejaká taká menšia vrstva, kde tá voda sa môže ešte držať, ale nie je tam už až natoľko prerastená tými korienkami. Tak to sa mi takto podarilo. Tieto formy keramzitu a perlitu vlastne používame pri izbových rastlinách. Áno. Takže vlastne tí, ktorí pestujú aktívne izbové rastliny, tak poznajú akoby funkciu. Ale možno som chcela upozorniť, že presne pri tých samozavlažovacích nemusíme používať ten keramzit. Jasné. A ešte jeden taký tip, čo som si odpozorovala pri tých samozavlažovacích kvetinačoch, sú skvelé v tom, že nemusíte polievať denne. Že naozaj si tam ich naplníte podľa tej risky, je tam nejaký rezervoár vody, ale zároveň som si všimla, že neosvedčilo sa mi, že priebežne doplňam tú vodu a neustále udržiavam tú hladinu vody, aby tam bola, pretože väčšina tých byliniek aj takto klasicky pestovaných rastlín, čo som spomínala, majú radi doslova, keď pôda mierne preschne. Čiže potom som si to tak uvedomila, že tieto kvetináče majú trošku tendenciu, ako keby, pokiaľ neustále vodu doplňame, udržiavať mokrý ten substrát. Takže potom som cieľene si na to dala pozor, že nechám ho aj mierne preschnúť a až potom opäť doplním poriadne. Čiže to je taký možno typ ešte zo skúsenosti vlastnej. No a keďže ide o extrémne prostredie, v ktorom sa nachádzajú tieto rastliny práve na balkóne a v lete teda čelia veľmi vysokým teplotám, kumuluje sa tam vlastne to teplo, veľmi priame slnečné lúče dopadajú na ne. Keď nemáme napríklad samozavlažovací kvetináč, ako docieliť to, aby vlastne mali dostatok vlahy, zároveň sme ich nepreliali a zároveň si zautomatizovali možno, že taký ten vhodný polievací proces.
No, je pravda, že ja sa snažím zalievať podľa potreby. Ja sa priznám, že ja ako by som strašne teraz od vás chcela počuť takú odpoveď, že stačí polievať, keď máme nad toľko a toľko stupňov, toľkokrát do týždňa, toľko a toľko vody, ale viem, že tá odpoveď sa nedá takto zgeneralizovať, ale že možno či existujú nejaké také spôsoby, ako to zistiť, že či napríklad platí to ako v záhrade, polievame skoro ráno, neskoro večer, možno nejaké takéto tipy a triky od vás. Áno. Večerná zalievka si myslím, že je veľmi dobrá. Vyhneme sa studenej vode. Kľudne si radšej ráno naberme vodu alebo cez deň a dajme ju do tieňa na balkóne alebo len pri izbovej teplote ju nechajme. To by bol šok pre tú rastlinu. Čiže večerná zalievka je dobrá preto, že tá rastlina konečne si oddychne od toho tepla a má čas v kľude nasávať tú vodu a dobre sa hydratovať. A pokiaľ máme veľmi nejakých pár dní extrém, tak možno, pokiaľ máme hlavne menší kvetináč, je dobré zalieť ju aj ráno. Pokiaľ vidíme, že tá pôda už presychá aj ráno alebo do poludnia, nenechám mu predsa vyschnúť tú rastlinu, budem čakať do 9. večer, povedzme. Keď vidím, že už začína vednúť a presychá, tak ja ju polejem samozrejme aj cez deň alebo po obede, keď prídem z práce. Dôležité, aby som polievala len na tú pôdu. Čiže toto je také dôležité. Zároveň na tých fotkách uvidíte taký môj malý trik. Inšpirovala som sa tými nádobami Ola, čo sú také samozavlažovacie nádoby, teraz je to trochu tiež trendy a máme aj odkaz fotopostup, môžeme pridať na webe, áno, ako si vieme vyrobiť sami z kvetinačov z tieto samozavlažovacie nádoby. Takže dáme do popisu vlastne epizódy link, kde si teda viete pozrieť celý ten postup. A na týchto fotkách uvidíte, vymyslela som taký malý trik, kde spomalujem to, že keď nalejem vodu do aj veľkého kvetinača, tak ona pomerne rýchlo stečie dole. A ja sa to snažím spomaliť, aby tá voda ostávala aj vo výške tých koreňov, vo vyššej vrstve a robím to tak, že som si zobrala menšie keramické kvetinače, dno som zalepila šrepom a pomocou nejakého silikonového lepidla, ktoré sa používa väčšinou v kúpeľniach. A tento kvetináč zapustím do pôdy a potom vlastne zalievam, pri zalievke ho naplňam vodou. A ešte bude to dobre vidieť na tých fotkách, a ešte, aby mi tam nepadal hmyz donútra, tak ho zakrývam vlastne, a aby sa príliš neodparoval, tak ho zakrývam pod miskou. A keramický črep, dá sa to robiť len s keramickým kvetinačom, má tu vlastnosť, že on nasiakáva tiež tú vodu, podobne ako aj betón, čiže možno aj betónový bol na to dobrý, z klasického betónu. Nasiakáva tú vodu, ale zároveň ju jemne prepúšťa. Čiže mám tam vo väčšej nádobe, mám teraz 3 malé kvetinačiky, ktoré pri zálievke vždy naplním a oni pomalšie prepúšťajú tú vodu. A tie rastlinky, keď potom na jeseň to vyberáte, tak uvidíte, že ako veľa koreňov je tesne pri tom kvetinači. Že oni naozaj potom cieľene púšťajú veľa koreňov k tomu kvetinaču, lebo tam majú vždy ideálnu vlhkosť. Čiže tu sú 3 menšie kvetinače, v ktorých je zasadená tá rastlina? Nie, práve, že oni sú prázdne. To sú prázdne kvetinače. Používam prázdne kvetinače na tú zalievku. Čiže rastliny mám zasadené vo veľkom kvetinači. Buď mám vo veľkom kvetinači mám 3 použité malé črepníky, alebo vo väčšom okrúhlom kvetinači mám jednu tú nádobu v strede. A ona je prázdna, nevyplňujem ju substrátom, ani tam nič nesadím, akurát musím utesniť to dno, ten otokový otvor musím zavrieť. A vlastne cez ten materiál toho kvetinača presakuje potom vlastne tá voda do tých vyšších vrstiev. Áno. A vlastne do tých vyšších koreňov. Lebo vlastne, keď to slnečko svietí, tak ono mi svietí, tá vrchná vrstva veľmi rýchlo presychá, že možno ešte dole je tam ešte dosť vody, ale aby som mala aj nejakú... Ja vlastne potrebujem, ja nechcem, aby tie rastlinky mali dostatok len dole. Oni majú veľmi malý objem v tom kvetinači, čiže ja im v tom celom kvetinači chcem urobiť dobre pre tie korene. Rozumiem. A preto vlastne používam takéto nádobky zavlažovacie. No. Tak to je riadne dobrý trik. To je ďalší trik. Takže to sa môžete, milí poslucháči a poslucháčky, vyskúšať práve počas tohto leta, ktoré zrejme asi nebude chladnejšie, ako bolo a zrážkovejšie, ako bolo to leto predtým. A keď napríklad máte niekto aj väčšiu nádobu a už tam máte niečo vysadené
A nemusíte to dávať do stredu. Stačí, keď sa vám podarí, treba takýto kvetináč vyhrabať pri okraji už vysadené väčšie rastliny, vyhrabať jamku a tam povedzme dajte takýto jeden kvetináč. Čiže nemusíme kvôli tomu teraz rozbíjať všetky výsadby, čo máme, ale vieme si takto pomôcť. Super. A ako ešte vieme chrániť tie rastliny pred prehrievaním? Zároveň, presne tak, som potom na tú slnečnú stranu balkona nainštalovala plachtu, vlastne plachtu, pretože to slnečko sa mi tam dostalo z boku na tie rastliny, ale mám západný veľmi slnečný balkón, takže aby zase nedostávali ten extrém, tak zo strany využila som na toto zábradlie aj tie špagáty a vlastne na celú tú časť som mala namontovanú vlastne látku svetlú, čiže bolo to tam stále vzdušné, ale zároveň predsa len to priame úplné slnko veľa hodín to nedostávalo. Lebo bohužiaľ sme dneska svedkami, hlavne aj tu na juhu Slovenska, že aj tie rastliny, ktoré sú typické pre slnečné podmienky, ako paprika, paradajky, vinič, bohužiaľ mávajú normálne spálený zo slnečka posledné roky. Čiže máme tento problém teraz. Takže ako bojovať akoby s tými extrémnymi podmienkami, ja to len zhrniem. Dostatok vlahy, ale zároveň sledovať, aby tie rastlinky naozaj mali tej vlahy akurát. Primerane, áno, že aby sme im nedržívali trvalé mokré. Ďalej dôležité odvodnenie, ale vnímam aj to, že myslieť na to, aby tá vlaha sa k ním dostávala priebežne, nie nárazovo. A zároveň vnímam dôležitosť aj v tom, že ich nemáme polievať studenou vodou, aby sme ich nezašokovali. To sa vlastne týka samozrejme aj záhrady. Takisto ich zatienime proti priamému slnku. Presne. Aj korene, aj môžeme aj tie rastlinky. A záleží. To bola moja otázka, je práve to prehrievanie koreňov. Čiže vlastne tomu pomôžeme práve tým zatienením celej tej rastliny? Nie. Zatienenie koreňov stačí pritieniť len ten kvetinač. Aha, to je vlastne to, čo sme sa bavili na začiatku, čiže napríklad tam môžeme dať nejakú doštičku alebo niečo, čo by ako vonkajšie tienenie zabránilo vlastne prieniku práve tých. Áno, že keď napríklad ten kvetinač máme vyložený nie pri stene, ale pri zábradlí, tak medzi zábradlie a kvetináč nám môžeme dať čokoľvek. Áno. Takú tú tieniacu zložku. Ale už ju nebudeme zbytočne budeme dávať potom smerom k balkónu. Tam to nepotrebujeme. Určite. Čiže iba hlavne na tú viditeľnú svetlú časť. Tam, kde padajú presne tie lúče. No, a keď sa v lete vyberieme tak na 2 týždne niekam preč, nemáme dobrých susedov, tak čo s tým? 2 týždne asi sú veľa. Priznám sa, my sme boli na týždeň a bol to ten rok 2023, keď som už mala viacej tých rastlín a bála som sa toho, ako to dopadne. Že keď prídem, som čakala, že polovica minimálne bude mŕtva. Naozaj sme odchádzali niekedy v auguste, keď boli horúčaví. Bolo to teda trošku menšie horúčaví, bolo to za Prahou, tuto na juhu okolo Bratislavy je to väčšia katastrofa. Podarilo sa mi na internete objaviť taký samozavlažovací vak, ktorý som si vlastne kúpila, zavesila som si ho hore teda na balkón a do neho sa zmestí 10 litrov vody, ide z neho taká malá hadička a ku každej rastline, alebo k tým väčším rastlinám, nie ku každej, ale k tým veľkým, som dala taký bodec z kvapkovač vlastne. A jednoducho sa to dalo nastrihať, pôsobí to gravitačne, čiže vlastne bolo treba nastaviť to kvapkanie, aby bolo primerané, nie príliš veľké, nie príliš malé, aby to nevykvapkalo príliš rýchlo, čiže netreba tam elektrika, nemáme tam napájanie, čiže iba som to doliala. Čiže týmto som si pomohla. A plus, keď sme odchádzali, tak som rastliny naozaj preliala. Som sa trošku zase bála, či náhodou mi za ten deň, 2, kým sa to odparí, mi neodumrú kvôli preliatiu. Ale našťastie sa tak nestalo a keď sme sa vrátili, tak vyzeralo, že niektoré rastlinky možno práve začnú vednúť, ale úplne som si vydýchla. Podarilo sa. Čiže týždeň sa mi osvedčil týmto, že naozaj zatienenie kvetináčov, zatienenie rastlín, plus dodatočná zálievka samospádom z tých vakov a plus také prvotné, pri odchode iba, také trošku preliatie možno. No ja možno len doplním, že to preliatie asi je dobré sledovať predpoveď počasia pred odchodom. Že, áno, či nečakajú veľké zrážky. Áno, alebo nemáte strechu, podľa toho. Máme balkón zastrešený, takže presne. Dobre, samozrejme
aby tie záhrady na balkonoch boli krásne, prinášali veľa plodov, je potrebné ich aj pohnojiť. Ako ich hnojíme? Presne tak, majú vlastne veľmi malý objem, dostupný zeminy a živín a častokrát, a ja som to vysadzala hlavne do zakúpeného substrátu, ktorý je známy tým, že pomerne rýchlo sa vyčerpajú z neho živiny. Ja odporúčam vlastne prírodné hnojivá, aby sme to stále mali také bio-eko. Dneska sú dostupné rôzne kvapalné hnojivá, ktoré sú takto bio-eko, špeciálne hnojiva na bylinky. Keď chceme pestovať plodovú zeleninu, tam je dôležitý iný podiel tých zložiek, takže v tom prípade pridáme možno aj to hnojivo špeciálne na tieto plodové zeleniny. Ja som dokonca teraz na jar vyhnojila aj tieto moje kvetinače granulovaným hnojom. Čiže ten je v sušenej podobe dostupný, takže vieme rôznym týmto spôsobom hnojiť. A čo škodcovia? Napadajú balkonovú záhradu tí istí ako našu bežnú záhradu? Áno, bohužiaľ. Dokonca je to, ako som spomínala, 8 poschodie objavili. Mala som tam vložky, mám tam pomerne často, mám také drobné roztočce, tie nie sú ani voľným okom viditeľné, len vidíte na listoch také biele bodky. A našťastie v dnešnej dobe vieme zakúpiť rôzne biopostreky. Väčšinou sú biopostreky na báze olejov, ktoré vlastne pomáhajú, vytvoria takú vrstvu na tom liste a ten hmyz má väčší problém sa do tej rastlinky ako keby zabodnú cicať. A dokonca, keď som sa pokúšala prezimovať niektoré rastliny, tak aj pri tom prezimovaní sa mi vyskytovali vožky. Snažila som sa to mechanicky odstraňovať, ale keď je toho viacej, tak je potom lepšie použiť nejaký biopostrek. Jasné. Tak témou škodcov sa teda asi aj rozlúčime s našimi poslucháčmi. Ja ďakujem veľmi pekne, že ste si našli čas. Ja ďakujem tiež za pozvanie. Ja som bola absolútne nadšená, keď som videla fotky vašej záhrady na balkone, pretože neviem, či som to ešte akoby niekde videla. V takomto veľkom rozmere pestovať v strede mesta, naozaj ten balkón venovať práve tej zelenine a kvetom. Takže, milí poslucháči a poslucháčky, ak by ste chceli vidieť, ako teda vyzerá záhrada na balkone Moniky Felixovej nedaleko Prahy, tak odporúčam, ak teraz nepočúvate YouTubeové video, tak na YouTube nášho portálu Záhrada si môžete pozrieť vo videu aj viacero fotografií, ktoré Monika vlastne fotila v priebehu posledných 2-3 rokov, aby vlastne dokumentovala to, ako jej úroda rastie a ako sa vyvíja. Zaujímavé je, že vlastne môj primárny cieľ nebolo dokumentovať, ale ja som bola z toho tak nadšená, že som to fotila z nadšenia. Tak výborne. Tak, a teraz to viem využiť vlastne. Tak veríme teda, že vám tieto fotografie pomôžu. Možno aj si budete vedieť lepšie predstaviť to, o čom sme v tejto epizóde hovorili. Samozrejme platí to, že ak sa vám táto epizóda páčila, budeme radi, keď ju pošlete aj vašim známym, ktorí možno niekedy počas stretnutia spomínali, že by v tom meste na tom balkone chceli pestovať zeleninu, ale nevedia ako na to. Stíhate to ešte teraz aj v máji, stíhate si skúpiť nejakú sadeničku, aj vysievať, takže môžete urobiť ešte naozaj veľa preto, aby ste počas leta zbierali svoju úrodu na vašom balkone. Monika, ďakujem a my sa počujeme teda opäť o mesiac. Ďakujem a do počutia.